Na Medzinárodnom konzervatóriu Praha sa mi páči. Spoznala som tu veľa ľudí, veľa dobrých muzikantov, s ktorými si myslím, že budeme spolupracovať i naďalej. Vzor ako taký nemám, ale určite inšpiráciou sú mi viacerí ľudia, ktorí sa pohybujú v tejto branži. Ale vzor ako takový nemám. Samozrejme tým, že som Romka, tak to mám najbliž k tomu romskému stylu. Ale samozrejme ma taktiež láka jazz, soul, funky. V živote ma robí šťastnou moja rodina. Moja rodina, ktorú milujem, a moji kamaráti. A samozrejme ma robí šťastnou i ten spev a to, že tým spevom môžem niečo predávať ľuďom. Môj sen je zaspívať si so Stevie Wonderom. Nebo jak sa to skloňuje? Môj sen je Stevie Wonder, s ktorým by som si chcela zaspievať. Spievam všade, spievam v sprche, v tramvaji. A už som sa dokonca stretla aj s tým, že mi ľudia vravia, nech nespievam, pretože spievam veľa.